Čo ty tu? Jez, zase ten hod, ten hod. Vylihuješ. Padaj do ryti, nechaj ma oddychovať. Jaj ty, nejak si zýva. No, tam, ťahaj. Ešte predtým, ako začneme, vám ukážem jeden fajný recept. Normálne máte kyslú smotanu, takže si ju otvoríme. A ďalej pridáme granko. Zamiešame. A máte z toho čokoládový jogurt. Jak jednoduché. Čaute, čaute, to je Georgia. Vítajte pri ďalších otázečkách pre Georgia. Čiže pre mňa asi, či? Čo by si robil, keby si bol jediný na svete? Dobrá otázka. Pozrite si seriál Posledný muž na planete alebo The Last Man on Earth a uvidíte sami. Ale nie, no tak keby som jediný, fúha, to by bola iná halus. Neviem, prv by som spravil také tie prasačinky, čo by spravil asi každý. Išiel by som do supermarketu, zobral by som si čo najviac nápojov, jedla. Vlastne, keby som jediný na svete, tak pojem kradnúť by v podstate už neexistoval. Takže by som si zobral auto nejaké, išiel by som po tej diaľnici. Normálne pocestoval by som celý svet. To by bola iná halus. Normálne som dostal chuť byť jediným na svete. Ľudia, nespravíme s tým niečo. Nenatočíš house tour, aby som vedel, že skadiaľ sa ti mám vlúpať do domu. Keby sa ti veľmi chcelo, pozrie si nejaké videá, kde som vlastne ukázal nejakú časť z môjho domu, aby si si to pospájal a mal by si house tour. Ale inak, nejako neplánujem. Sice, pamätám si ty kokso ešte, keď som mal takú tú starú Panasonic VHS kameru na tie kazetky. Raz by som chcel spraviť také video, že by sme si normálne pustili videá, aké som ja točil, keď som mal 11 rokov, 12, neviem, že normálne už vtedy som bol vloger, Casey Neistat, ten by len pozeral. A normálne si pamätám, že keď sme bývali v prenajme, tak som tam točil house tour, mňa to veľmi bavilo už vtedy, ešte aj záchod som ukázal, no. Takže možno raz, ale inak takto nejako, neviem, neplánujem. Čau George, nezadaboval by si v mojom GTA 5 seriáli, alebo ja v tvojom niekoho? Dopredu viem, že nie, ale aj tak sa pýtam. Ak máš scenár, tak pokojne pošli, nadabujeme všetko. Pretože ja milujem dubbing. No a v tom mojom, no ako no, víš, no. A netreba, zatiaľ netreba. Kedy bude merch? Kedy bude merch? No, čo sa týka merchu, ešte vám nemôžem nič povedať, pretože ešte neviem bližšie informácie, ale už čoskoro, ľudia, už čoskoro si budete môcť kúpiť trička. Tuto ako ukazujem, tam sa nachádzajú prvé kusy tričiek. Veľmi rád by som vám ich ukázal, ale ešte nechcem nič ukazovať, kým neviem ja ďalšie infošky. Viete, čo som si všimol? Že ja som nezapol Audacity, čiže tento mikrofón je tu na dve veci. Takže mikrofónik, bohužiaľ, ideš na svoje miesto. Nevadí! Ľudia, aj to sa stáva. To je z toho učenia. Dneska som sa učil 2 hodiny maturitné otázky. To je z toho. Koľko je hodín? Koľko ti nariť hodín? Sice si sa to pýtal pred 2 mesiacmi a teda dúfam, že ti nebude vadiť, že ti odpovedám po 2 mesiacoch. 17:45. Ak chceš aj sekundy počítať, prosím ťa, spolupracuj, tak 15. sekunda zo 17. hodiny a 45. minúty. Ako bolo v Pieninách? Ej, toto je otázka z leta. Koncom leta som bol v Pieninách na výlete, na takom rodinnom výlete, pretože tam boli nejaké goralské slávnosti. A boli sme tam, tuším, na 3 dni, 2 noci. Jo, presne tak. A akože mne sa tam veľmi páčilo, naozaj krásna príroda, mám aj nejaké zábery z kamerky, čiže možno teraz ich vám sem hádžem, čiže vidíte tajaké zábery, čo sa mi podarilo natočiť. Príroda krásna, ako prostredie naozaj pekné, normálne som mal pocit, že som v druhom Holandsku, normálne druhý Amsterdam, pretože tam to bol bicykel za bicyklom. Normálne ešte tie tenučké chodničky, čo tam boli pri tom splave, tak normálne akože keby sa neuhnem, tak sa vykúpeme obaja. Takže mne sa tam veľmi páčilo, síce na druhý deň začalo pršať, ale mne to neprekážalo, pretože akurát sme boli na jednej túre a tam to bolo tak krásne, keď pršalo. Ale naozaj, naozaj páčilo sa mi. Takže ľudia, naozaj odporúčam, kto ste tam ešte neboli. Ešte by som sa tam vrátil z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že som nebol na jednej hore, tam čo sú také tri skaly, neviem jak sa to volá, a išiel by som tam ešte za tie bicykle, že dal by som si tú túru ešte raz na bicykli, pretože my sme išli pešo a trvalo to nejaké 2,5 hodiny a išiel by som na cykli, normálne, že cing cing cing, ľudia, ohnite, papapú, idem ja. Ako? Prečo? Na čo? Za čo? Ale tak keď si to tak zoberieme, tak ako? To máme otázku pri príslovkovom určení spôsobu. To ste vedeli? Asi si zvedali, že ako sa mám v
fantasticky. Ahoj George, vieš, že máš ešte kanál Juraj Dekan? Počkať, viem o tom. Ľudia, kanál s mojim menom ako... Ja som ho vytváral, viem o tom? Čo ja viem, ty vole? Fú, to si mi dala riadne zabrať teraz. Alebo dala. A Gáno, natočil by si tam ešte volačo? No tak nebudeme sa tu hrať, že neviem. Samozrejme, že viem, že mám ten kanál. Kto nevie, je to môj cover kanál, kde som sa pokúšal asi pred rokom, pred dvoma o cover, čiže o prespievané pesničky. Čo sa týka toho, či by som tam ešte volačo natočil, tak nejako neplánujem. Neplánujem sa k tomu kanálu vrátiť, pretože jednak by som to časovo nestíhal. Už teraz som dosť vyťažený, že naozaj... Mám toho už celkom dosť a nechcem si toho ešte na moje pleca nakladať. A jednak zistil som, že z tých pesničiek sú copyrighty, čiže v podstate nejako mi to neprekáža, pretože nemám tie videá spoplatnené. No neviem si predstaviť, že keby normálne fungujem na tom kanáli, že aspoň keby som chcel nejaký zárobok, že ako by som ho získal, pretože naozaj každú pesničku mám asi oklejmovanú. Dokonca aj špeciál za 5000 mi hexáci nahondili, ty vole. Keď sme šami. Aký si mala deň? Ja som ale muž. Toto neviem, toto je voláči, že cez shoutout. Neviem, čo je shoutout, či je to niečo randomne vygenerované. Ale tak je to tu, odpoviem na to však ako. Ja odpoviem na všetko, na čo sa dá. Aký som mal dnes deň? No tak dneska bol celkom na prd. Čo sa týka toho, čo som robil ako. Ja sa snažím každý deň užiť. Aj keď možno nič nerobím, tak aspoň myšlienkovo sa ho snažím spraviť pekným. Takže no, dneska som mal taký na nič deň, pretože som sa učil maturitné otázky. Koľko to mám hlas jak henten. Poďte neškodí zdraviu. Ale inak pohodička, ako naučil som sa, mám dobrý pocit z toho, že volá čo som spravil. Teraz točím, čiže mám oveľa lepší deň. Takže taký pohodičkový, no. Aká je tvoja obľúbená poloha? Ale kde? Pri akej príležitosti? Ha! Pri spaní, keď pri spaní to vám aj ukážem. Mám tu bordel, ale kašlem na to. Takto ja spím, takto ja rád spím. Sice otočený na druhú stranu. Kurni. Takto, ja spím takto. Takže to je moja obľúbená poloha. No a týmto to ukončujem, pretože si domyslíme prečo. Ahojte. Čau. Kamera ma vypla. Ďakujem krásne, by the way. Fotku. Čo s fotkou? Odfotiť, ukázať. Treba definovať. Ja sa odfotím, no tak mne to jedno. Máme fotku. Dobré ráno, slnko mojich očí. To je taká pekná pesnička, tu poznám. Čo na to odpoviem? Dobrý večer, mesiac, mojich nôh. Si pekný. Ďakujem. Kedy bude ten Minecraft? Táto otázka bola položená pred 23 dňami, čiže ešte vtedy nevyšlo kopaničko, ale už vyšlo tak, že... Minecraft už nebude. V blízkej dobe teda aspoň. Som zvedavý, komu táto question príde. Tak to aj ja. Ale vyzerá to tak, že došla na môj ask. Už sa ti niekedy stalo, že keď si bol na vecku, tak sa ti vyšmykol to aleťak a odkotúval sa niekde ďaleko. Takže si sa musel postaviť. Aj spoň práve sa mi to stalo. To čo si dal alebo dala. Áno, poznám to, stalo sa mi to. Ešte ten pocit bezvládny, že sa to snažíte pritiahnuť naspäť, ale vy to ešte viac odmotávate. Kedy ti začala puberta? Ak si pamätáš, v 13, 14, 15... Myslím si, že tak v 14 môžeme povedať. Vtedy už vlastne som mal také prvé príznaky, čo sa týka tváre, že už sa mi vyhadzovali puky a tak. Zmena správania som ako, neviem, ja si myslím, že ja som bol dobrý v puberte, že som nerobil nejakú zlotu. Jak sa hovorí, že bije vás puberta, nejako nebila, mám taký pocit. Ale mám taký pocit, že teraz mám druhé štádium puberty, lebo však mohli ste si aj v predošlých videách všimnúť, že som pukatý ty kokos. Neviem, čo to má byť. A správanie, neviem, ja si myslím, že som dobrý. Že nejako, neviem, nerobím zle. Pridaj fotku niekoho, kto je podľa teba sexy. Podľa mňa je to tento človek. Takže to boli všetky otázky, ktoré ste mi položili na ask. Ak máte dajaké otázečky, sem môžete písať, ja budem len rád. No ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite hodiť like, zazdieľať vašim kamošom, ak ste tu noví, tak kliknite na odberík a ja budem moc rád. Vidíme sa pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte si život naplno, ahoj! Čekujte, ako mám šálečku.
to keď som bol ešte 8 ročný, som chcel takúto šálečku.